Chcem povedať, že v histórii ľudstva vždy, keď sa zbrojilo, to skončilo vojnou. Nech nám je konflikt na Ukrajine príkladom toho, ako nesmieme dopadnúť. Aj tam prestali komunikovať, iné mocnosti financovali Ukrajinu, provokovali Rusov. Rusi samozrejme si nič nenechajú. A skončilo to tak, že dnes bojujú Ukrajinci s Ruskom a iné štáty získavajú nerastné bohatstvo. Ja som presvedčený, že niekde tam na západe je im úplne jedno, ako sa žije na východe. To, čo ich zaujíma, je hodnota dolára. Euro prehráva a pokiaľ Európska únia ďalej pôjde touto šialenou cestou, že budeme dokonca zbrojiť v takých objemoch, ako sa chystáme, tak to dopadne veľmi zle. Prvý krok bude absolútna likvidácia ekonomiky. A ten druhý krok môže byť aj tretia svetová vojna. Ten, kto si to neuvedomuje, je nezodpovedný politik.